Zlomový moment pre nás nastal v roku 2010, keď sme prvýkrát po 10 ročiach otvorili synagógu Chevre Bikur Cholim. Ako vidíte, záujem presiahol niekoľkonásobne kapacitné možnosti synagógy. Lokálni ľudia prišli obyvateľia miesta pozrieť sa do synagógy. Pre mnohých to bol prvýkrát v živote a to podujatie malo taký záujem, že sme až dvakrát museli v ten deň zopakovať program. Odvtedy kontinuálne zaznamenávame nárast záujmu, čoho dôkazom je fakt, že téma židovstva sa dostala do programu projektu Bardejovské potulky. Mnohí z vás asi poznáte tento projekt, deje sa v viacerých miestach Slovenska, sú bratislavské, košické, prešovské, banskobystrické potulky. Úspechom je to, že už počas 5 ročníkov tohto podujatia sa problematika židovstva alebo téma židovstva v rôznych obmenách zopakovala, čiže už 5 krát. Novú dimenziu našej činnosti sme zaznamenali v roku 2012 pri príležitosti pamätného stretnutia potomkov bardejovskej komunity a preživších, ktoré sa udialo v máji 2012 pri príležitosti 70. výročia deportácií Židov z Bardejova. Pamätný deň mal množstvo sprievodných podujatí. Hlavnou aktivitou bol pochod života, kráčali po ich stopách, kedy potomkovia komunity spolu s lokálnymi obyvateľmi kráčali po stopách odsúdených na transport, ale v opačnom smere. Dôležité je, že už vtedy prvýkrát naša miestna mládež sa zapojila a pripravila sama pod taktovkou alebo pod režiou učiteľov z Ušiek program. Súčasťou pamätného dňa takisto bolo verejné stretnutie s obyvateľmi mesta a prijatie takmer 160 účastníkov z celého sveta na radnici a ocenenie spravodlivých z Bardejova. Je to titul vytvorený špeciálne pre záchrancov Židov z Bardejova a okolia, ktorí počas druhej svetovej vojny zachránili život a takisto aj kultúrne dedičstvo. Boli vyznamenaní dobrovoľníci, čiže príslušníci majority, ktorí sa za uplynulé 10 ročia zaslúžili o záchranu židovského kultúrneho dedičstva, ale najpodstatnejším a symbolickým aktom bolo podpísanie memoranda o vybudovanie pamätníka holokaustu, ktorého výstavba prebiehala v nasledujúcich 2 rokoch. Pamätník bol odhalený v roku 2014, v júni 2014 pri príležitosti druhého pamätného stretnutia potomkov bardejovskej židovskej komunity. Dôležitá je jeho poloha v susedstve židovského suburbia, čím navždy uzatvára tento priestor a je pripomienkou a svojím spôsobom aj ochrancou nejakej tej židovskej štvrti, ktorá tam kedysi existovala. Pamätník bol vytvorený s cieľom nielen uctiť si pamiatku obetí, ale bol vytvorený aj preto, aby lokálnej komunite pripomínal, čo sa stalo. Ja mám osobne rád myšlienku pána Emila Fiša, že o holokauste sa napísalo množstvo kníh, vydalo sa množstvo DVD publikácií alebo kaziet, ale tie odložíte na poličku a časom môžu zapadnúť prachom. Kdežto pamätník nemôžete ignorovať, pretože sa nachádza na konkrétnom mieste v konkrétnom čase. A ako vidíte, pamätník je aj pripomienkou 3 židovských domov, ktoré tam pôvodne stáli, ale zároveň jeho tvorca alebo duchovný architekt, ktorý ho navrhol, Giora Solár, je to vzhodou okolností ten istý človek, ktorý mestu udelil titul UNESCO, alebo teda bol na čele komisie, ktorá schválila žiadosť Bardejova o zápis do Svetového kultúrneho dedičstva. Výstavbou týchto 3 fasád v podstate aj napodobnil radovú zastavbu, ktorá sa tiahla pozdĺž celej ulice a dodnes sa volá Dlhý rad. Pre krátkosť času sa nebudem venovať vnútornému usporiadaniu, len poviem, že nachádza sa tam centrálny pamätník v tvare židovskej hviezdy, Davidovej hviezdy položenej na železničných kolejniciach. Ďalej je tam 14 pamätných tabúľ, na ktorých sú zobrazené mená všetkých obetí podľa rodinných príslušností. 5 pamätných tabúľ, ktoré môžete teraz vidieť, a tie približujú celý príbeh židovskej komunity.
Ale najdôležitejším faktom je nápis, ktorý sa nad týmito tabulami nachádza a je inšpirovaný básňou izraelskej poetky Zeldy. Každý človek má svoje meno a to je tá podstata práce, ktoré sa my snažíme v Bardejove vytvoriť a špeciálne na mieste tohto pamätníka vrátiť ľuďom tváre a priblížiť ich príbehy. Pamätník má aj iný efekt, úplne nepoznaný, ktorý by sme možno vôbec ani netypovali. Môj otec, ktorý sa stal, ja sa smejem, že jedným z popredných holokaust edukátorov na Slovensku, je kontaktovaný denne okolitými obcami, ktorí majú záujem zachovať židovskú minulosť svojej obce. Výsledok toho je, že napríklad v 4 obciach Bardejovského okresu, je ich tam 56, už má židovská komunita na základe vďaka tomuto pamätníku svoj vlastný pamätník s menami židovskej komunity, ktorá tam žila. A ďalším efektom je to, že sa nám ozývajú z obcí, a to je možno trošku čiastočne výsledok grantu na obnovu synagógy, aj oni chcú obnoviť synagógy a dokonca na základe vlastných zdrojov. No ale najdôležitejšou prácou je edukačná činnosť. A začíname, ako už možno vidíte na obrázku, s malými deťmi, prechádzame cez základné a stredné školy. Dôležitým faktom je, že pamätník sa stáva jednak súčasťou prípravy na návštevu Auschwitzu, koncentračného tábora, ale židovské suburbium ako také sa stáva počas maturitných týždňov hlavnou atrakciou, kde všetky tie nižšie ročníky ho idú navštíviť a práve Pavol ich tamto sprevádza. A veľmi dôležitou pomôckou pre nás je pamätná kniha o židovskom Bardejove, ktorá bola vydaná pri príležitosti odhalenia pamätníka. A táto 496-stranová publikácia je napísaná síce populárno-naučným štýlom, ale obsahuje výsledky najnovšieho vedeckého a archívneho výskumu, obsahuje ľudské príbehy a doplnené o bohaté ilustrácie a fotografickú kolekciu. A najdôležitejším faktom je, že sú obsiahnuté v knihe aj príbehy obyčajných ľudí, príbehy rodín. Najdominantnejšiu časť alebo najväčšiu časť knihy tvorí 1523 naratívov židovských rodín. To znamená, že sa nám podarilo zhromaždiť informácie o každom jednotlivcovi, ktorý žil pred vojnou v Bardejovskom okrese. Nie je to mesto Bardejov, ale aj všetkých 56 obcí. A samozrejme, že zachytávame ich príbeh pred vojnou, pred tragédiou, ale aj v povojnovom období, ak prežili. A pri pohľade do budúcnosti nás veľmi teší, že Ústredný zväz židovských náboženských obcí bol úspešný a získal EHP grant na obnovu starej synagógy, o ktorej sa nebudem zmieňovať, o projekte obnovy, pretože verím, že ako Maroš povedal, táto konferencia sa stane tradíciou a budúci rok na to bude, dúfam, priestor. Pre nás je najdôležitejšie to, že sa revitalizuje, že sa vráti kultúrny život do synagógy a interaktívnym spôsobom sa budú približovať dejiny a kultúra židovskej komunity prostredníctvom už plánovanej expozície. Môj osobný sen sa splnil vďaka tomuto projektu tiež, pretože sa nám podarilo vytvoriť webovú stránku Suburbium Bardejov, ktorá sa príznačne samozrejme venuje predovšetkým suburbiu, ale zachytáva aj dejiny židovskej komunity, približuje alebo objavuje židovské kultúrne pamiatky, ktoré sú v Bardejove a poskytuje aj informácie v súlade s transparentnosťou o realizovaných projektových aktivitách. V otázke ďalšej obnovy židovského suburbia sa pozornosť domácich aj zahraničných partnerov sústredí na dom zhromaždenia, ktorý má potenciál posunúť možnosti využitia areálu do kvalitatívne vyššej úrovne a v prospech života lokálnej komunity a nárastu kultúrneho turizmu. Z dlhodobého hľadiska veríme, že je reálne dosiahnuť prepojenie medzi židovským suburbiom a už nefunkčnou kotolňou, ktorá bola postavená v období socializmu. Čím by sa mala vytvoriť jedna kompaktná zóna svetového kultúrneho dedičstva
a tým dôjsť k vytvoreniu moderného centra kultúrneho života, výskumno-vzdelávacích a prezentačných aktivít a v podstate aj zriadeniu modernej turistickej destinácie pre ľudí z celého sveta. Ďakujem vám veľmi pekne. A ak potom pri diskusii otec... Ja som ho nepustil slovo kvôli tomu, že my sa vždy hádame. Čiže ak má on iné poznatky, priestor na diskusiu je pre neho vyhradený. Ďakujem pekne.